Nazdar ľudia, tu je Homie 7 a so mnou samozrejme natáča Matesko a Genstero. Čaute. Čau, čau. Takže sme pri Skybloku 2. Pokračovanie. Čiže ako ste si všimli, sa to tu zmenilo veľa. Takže, lebo sme ťažili, sme robili poza video trošku. Lebo by nám to trošku viac trvalo. Takže sme ťažili jak šalení. Tak sme si postavili takýto domček. Takže sme to tu na trošku... Chodníček sme postavili. Áno, presne tak, takže sme to trošku tak vylepšili, no. Tak, to je tak všetko na úvod. Tak a teraz by sme sa chceli niečo postaviť. By sme sa chceli niečo postaviť. Áno. Počkaj, to je truhla. Ja som zvyknutý. Ale nevieme čo. Ako vidíte, veľa Čo? stakov máme. Čo by sme chceli postaviť? Otáznik. Takže jeden pôjde ťažiť Homie. Poď sem. Kde si? Tu si, dobre. Stoj. Tu máš krumpač a choď ťažiť kamenie. Aj tu máš ešte Idem môj. ťažiť kamenie. Čo? Že idem ťažiť kamenie. Tu ešte máš aj môj. Hej, torčku si dal k hlave, hej. V vode je môj. Viem, videl som. Pri vode je To čo stávaš? väžu. Aha. Takže by sme z toho chceli zrobiť nejaký takýto hrad. A ma asi počujete trochu ticho. No a teraz ma už počujete dobre. Nevidím rozdiel. Ani ja. Nevadí, ale na videu to bude vidno. Aspoň myslím. Myslíš veľa? A ty malo. Dobre, a takže postavíme si nejakú si takúto väžu. A neviem, k čomu to nám bude, ale treba väžu. Som sa rozhodol, že chceme väžu. Takže budeme to natáčať asi tak nejakých koľko dielov. Približne. No, takým... Kým nám nenájde trpezlivosť. Nenájde trpezlivosť. Nedojde trpezlivosť. Si hluch? On povedal nenájde, čo ste hluchý? Asi hej. Nemám krumpač. Fuck shit. Ja mám. A ja mám. Zaraz bijem rukou. Tak. Bože, to cíti. Tak počkaj, robme tak, že tak. OK, tak to zrobím, jak si chcel, hej. Tak to bude asi lepšie, než môj spôsob. Ježi, dajte mi krumpač takto. Hoď mi jeden krumpač. Joži. Au. Kde sú schody dole? Však robím schody. Koľko vám treba kameňa? Dosť. Nemusíš toho veriškať na celé pľúca. My ťa chápem. Stále sme chorí, hej. Tak to už sme pár videí chorí. Takže tak. Koslivec, lol! Fuck shit, Fuck shit, a dali sme ho, máme ďalšie tieto... Jak sa volá? Neviem, jak sa to volá. Jak sa volá? Neviem, jak to volá. Áno. Vychytal. Počkaj, nebudem... 43 kameňa stačí. Tak... Stačí. Stačí, jak stačí. Hej. Však trhlého máš čas, to stakov. Neviem, čo by sme si chceli teraz robiť. Ja už viem vlastne... Zväčšiť ostrov. Ne zväčšiť, by som skôr povedal, že farmu. To bude taký farm diel. Jak si hnusne vykrútil hlavu. Ja. Hej. A vidíš, ja som taký hrdý muž. Hrdý muž. Oh my No god, super. no, laguje ti to? No. Dobre. Fuck shit. Hej, sneh môžeme využiť. Však zoberieme lopatu, vyťažíme sneh a budeme mať gule. A z tých gulí stavíme svoje bloky. Gule už mám. Sneh, to nám tu prinesie kocky, to je dobre, nechaj snežiť. Však dobre.
Snieš len koľko chceš. Sejme. Snež len koľko chceš. Zabil. Nemáte, ja nožničky sa dajú vyrobiť len zo železa, ne? Čo nemáme. OK. Asi si za chvíľu kichnem. A nekichnem si. A zimnem. Dobre. Dal som vypalovať surové železo. Ale tie torčky nám v tom brania. V čom? Tak aby nám to snežilo poriadne. Tak To je jedno. jednu točku nechaj pri tom ľade. Alebo ju zober a potom keď budeme ťažiť, tak ju tam dáš. Ser na to. Daj si pauzu. Daj si Snickers. Dobre, dobre. Tak teraz by som išiel zrobiť tú farmu. Tak poď. Idem naťažiť hlinu. Tá hlinu Stavíme snehuľaka. Máme hlinu? máme dve hliny. Och. Máme pumpkin seeds. Och, no, mi zhorela jedna hlina. Oh. Hej, Asi ma však my sme mali teleportujete. pumpkin- Som mŕtvý. Erik, ty máš pumpkin. Kurva, Oh my god. Kto tam spravil tú dieru so stakmi kameňa, zomriem. Oh. Oh bože! Ježiši Krist. Ej, to je fail. Oh my Všetci god. tu zomierame. Ja som s tými pumpkins a s tými všetkými. Ježiš! Ja som dačo dobro. Ne, už mám dve. Už mám obidve sezeničky, našťastie. Ale nemám drevený krumpáč. Au! Ale to je drevený, kamenný krumpáč nemám. Fuck shit, yeah. Ja tu si iba toto. Storčky. Yeah. Dobre, ja mám všetko mám a ja... Počkať. Ešte pumpkin. Matesko, máš sazeničku toho... melona? Vieš, že som Aj, zobral mám. tu Či nie, nemám. Nemáš? Ne. Počkaj, ja to nájdem. Čo som sa... Olive pip. Pip. Mal by som taký nápad, ale na chvíľu to asi pozostavíme. Ešte ten Tu nápad. máme items. Čo? Tu Či máme teda- items. Ne. Alebo použijeme tu many items. Ne. Items. Fuck. Kto má koľko hliny? Ja mám 8. Daj mi všetku hlinu. Ty si Joži. Tu som. Ferry. Nahraj. Martesko, hoď mi jednu torčku, nutne potrebujem. Ježiš, máte ľad? Tak do. Ja mám. Daj mi ľad. Idem ťažiť hlinu, Daj všetku. mi ľad. Vydrž všetku hlinu, vyťaži. Tu spadneš dole. Daj mi hlinu. Hlinu. Nie, ľad práve, že využijeme. Nie, ľad. Ľad. Jednoducho, To je počkaj. debil. Ja chcem zrobiť farmu, chápeš? A jak sa zrobí nekonečný zdroj vody? Aha, to je pravda. Takže. Tak toto zničíme, ne? Znič to, tento tu. A prečo? Pozor, keď si preč. Les, si ples. Pozor. No teraz tu daj vodu. No, originál. Original. Len či to funguje, super, všetko funguje. No teraz mi daj vedro. Teraz potrebujeme spraviť jednu... Daj mi vedro. Počkaj. Daj mi vedro. Ja som ho dal do truhly. Tak povedz. Koľko hliny potrebuješ? Ale ja som stratil melónovú sazeničku. Oh my god, no. Asi si ju musíme spavnúť. Tak Lebo si tie- spavnem. Á! Skôr som zobral. Pardon, ale musíme si ju spavnúť, veď to bola jediná sazenička. To sa nedá. Co to nadá? To bola náhoda. Počkaj, kde je? Poď. Sazenička, kde tu je? Tam bolo melónová sazenička, ne? Hej. A melónová ide. Mám tu normálnu a melónová ide.
Fuck shit. A tu je. Nechám ju. Ne. Dobre. Tak tu bude farba. Som sa rozhodol. Nezväčšíme? Potrebujem vedro. Nie, nechaj. Ja zrobím tú farbu. Ty môžeš zatiaľ zrobiť lopatu a zatiaľ môžeš ťažiť sneh. Kým To sneží. už idem Ok. robiť. Holy shit. Potrebujem takého torčku. Dajte, kde ste dali všetky torčky? V truhle. Ja som z nej spadol. Ty si Balvan. to je niečo horšie. Nechcem nadávať. Už nemusí sa starať o tú vodu, už tam nezmrzne, sa tam dá točku. Fíha, hlavička. Hm. Ale ja sa o ňu chcem starať. Dobre. Jak to vyzerá, keď to ťažíme. Ja aj došla mi lopata. Som aj upratovači. Vieš, ak chodia to tie auta, ne? Čo tak zbierajú. Máme 42 glowstone prášku. No. To šetrí. To je zasný. Dal som Ešte vypaliť takové drevo. Tak už máme ešte 12 storčiek. Máte to už nechaj, to potom narastie. Narastie, napadá. Dobre. Dobre. Tak a teraz čo chceme zrobiť? Vieš o tom, že vypúšťaš tento celý ostrov? Jak? Počkaj. Ja viem, tú vodu tam nechaj. Ideme Hej, potreboval by som vedro. tá A čo? potrebovala. Uvidíš. Chcem nazbierať všetku hlinu. Z ostrova. OK, tu máš vedro. Kde si, Joži? Som. Ja krásne, nám sneží. Toto je náš vianočný stromček. Čo? Tento tu. Máme 42 snehových kociek. A snehľaka si zrobíme až potom, ne? Tak budeme mať toto. Jednu stranu nechaj. Máme 16 schodov, aby sme v kuse nemuseli vyskakovať. A tu sú kombajňáci. A už dajte sem torčky, lebo už začína z noc a sa tu bude spamovať gay. Gej. Tak, jak ich mám nazvať? Pupíci. Tak slušne. Aj na streche je ešte sneh. Tak toho ober. Toho. Uberám. Čo? Už ho oberám. Tak. Ide ti to dobre? No, nám horí O. strom, horí nám strom. Fuck. Á! Dohorel, ne? Oh my god, som spal z toho. Tak som si dal game model, lebo som padal a som sa nestihol. Tu stáva nejaký hrad? Čo? Stáva nejaký hrad? Taký hrad. Že tu stáva nejaký hrad? Ježíš! Že som mal tak u seba kameňa. Au. A ešte som mal 15 týchto schodov.
Niekto potom musí sťažiť. Ideme. No dobre, stačí raz povedať. Ja to pochopím. Takže... O čom by sme išli kecať? Neviem. No, neviem. Že... On je balvan. No, tak to vieme, ale... Ale že sme nemali intro kvôli jednej veci. Než som to zrenderovať. Áno, a takže na toto video už by malo byť intro, ale to si snad všimnete. Ale nevieme. Možno sa ešte párkrát zmení to intro. To oni to intro budú vidieť na začiatku, on to nemusíš hovoriť. Že to bude. Viem, ale že sa to možno párkrát zmení, hej. Ako to intro, čiže nebude stále to isté. Takže... tak. Asi tak. To som mal len tak na myč. Dobre. Ja si zrobím toto a potom si ešte zrobím toto. Zrobím všetky kamenné nástroje, hej. Ale sme v dobe kamennej. Dobre, sneh už na tejto mape už asi není. Možno ešte jednak na budove. Na budove som chcel všetky, aj hrad, aj všetko. No, tu vieš určite, čo to je. Vysnehoval. Ja som dal debilne tie schody. Hej, potreboval by som vedro vody. Tá, potrebovať môžeš. No, prosím, vedro vody. Ja ho nemám. Máš ho. Nemám. Matesko. Čo je? Truhle. Truhle. Není. Není. Ja som s ním spadol dole. Ježiš! Či? Nie, počkaj, ja viem, kde som ho dal, Hej, ty si ho dade pod mapu dal. Tam není truhle. Tak neviem, kde, a som s ním asi spadol. Asi. Oh my god! Fuck! Bože. Teraz čo? Neviem, sme vrti. Tak si ho musíme spavnúť, ne? Dobre. Ale za to budeme musieť obetovať stack kameňa, niekde sme takí, že darmo. Obetujeme stack kameňa, pozrite, pozerajte. Obetaš. Tu. Ja mám vedro. Tu. Ježiš! Ježiš! To už mi hodil. Ty si našiel, no ale prečo ti spávam? To frasná stack kameňa. Ale tam už si dáme to vedro, ne? Už keď som to vyhodil. Alebo dáme si nožničky? Dáme si radšej Á, nožničky. nožničky. O, tak ešte také malé nie som. Či? Si, Na čo robíš, Maťo? si fakt balvan. Tu máš vedro radšej. Ja to idem radšej odniesť, bo vidím, že pri tvojej múdrosti to dopadne. Pozor, ide profesionál, mega v rytmu. Pozrite sa na ten strop, Ja viem, som ho videl. jak ho horel. Ne, to som aj ja toto ešte. No, Čo ťažiť. čo? Teraz máme čo ťažiť. A vidíme to. Ty si fakt balvan. Takého balvana, jak ty, to normálne treba hľadať. Čo som chcel? Á! Skôr sa spadlo dole. Ty si Figaro. Neboj sa. Žijem. Figaro sladká vášeň. A ty si horká vášeň. Horká vaša. Balvanová. Balvanová vaša. Ti plavá. Dobre, takže čo som to chcel? Áno. Raz spadne tá sazadička som. Počkaj, nenič to. Prečo? Pozri, počkaj, nenič to. Ti budú padať kocky, vidíš? No. Ale musíme dať drevo pod to, hej, keď chceme. Môžeme si zrobiť nejaký plot. A dobre, ja vyhodím tie nožničky, lebo to není fair play. Ale to sme vyhodili z tak kameňa. Dáme si nejak príklad stony nejaké, alebo kamene, krumpáče. Dobre, vyhodím to. Už to je von.
No a teraz nedáme si za to nič, lebo sme získali vlastne krolisty a Krolisty. krolisty. Takže už vlastne nebudeme nič, lebo sme to akéby využili tú šancu, hej. Adam z toho nespadla sazenička, to je zlé. Teraz je... Spadla. Čo? Nespadla? Ne. To je zlé. Idem ťažiť stromy. Pozor, A už máme. nechoď ďalej. Ty si Ťažím galón! hlinu. Oh, Ty si galón. Ťažím hlinu. Gal. skoro som Ale- spadol. Galón mesa. Oh my god, fuck. Oh my god, fuck. Oh, oh. Trolololololo. Teraz nechoďte, bo ja podkopávam ostrov, to by bolo nebezpečné. Viete o tom, že náš nekonečný zdroj vody sa zničil? Viem, opravíme to všetko, teraz hlavne potrebujeme hlinu. Tá hliny máme dosť. Ježi, ide strom, máte sa zeničku takto. Hej, mám dve. Tam padla jedna. Mám ju, už ju mám. Oh my god, mi to čo si zrobil? Ťažím hlinu, už mám 24 hliny. Super, a čo sa mám teraz posrať? Alebo čo? Takže... Tak mi hej Erik, pomohlo by mi, keby Ale si mi tu dal... prečo si ju stať a vyťažil? To bola naša zahradka. To bude tam. Dobre, nemusíš vrieskať do toho. No, hoď mi nejaké kamene. Ok, kde si? Dole. V stavenisku. Som ti hodil. Dve, Fúha. Pá, nejaké. Si nepamätám, koľko si ich pošle dole vodou. Radšej ne. Tu máš, chytaj Joži. Dík, to mi On postačí. sa volá v skutočnosti Maťo, hej, ja ho len volám Joži. Počkaj. Počkaj, sa tu môžeme... Pozor, tu prekopem lávu, podkopem lávu. Daj mi kamenie. Teraz mi daj kameň, daj mi kameň. Vydrž. Koľko? To pol staku mi daj. Ja Ježiš, tiež po potrebujem. jednom dohádzaj. Ja tiež potrebujem. Ale na čo potrebuješ? Vidíš. A tu idem stavať budovu. Postavíš budovu. Pozor. Ferdo, uhni. Oh my god. Uhni. Trebalo by nám nejaké kamene. Nemám vlastne. Čiže choďte niekto ťažiť. Dobre, idem. Pozor, že nebezpečenstvo lávy. Čiže uhni. Pozor. Čo bude? Si zabral dve kocky, vieš o tom. Au. Tu stavám jak blázen. Holy shit. Počkaj, idem hore, čakaj. Oh my god, som zaplataný. Dobre. Oh fuck, teraz ako idem hore. Aha, si po schodoch. Hoďte mi jedno kamene, Joži. Abo Ferdo. Dobre. Fuck. Gej voda. Uhni. Joj, ty si všade, kde ja. Joj! Kam mám ísť, keď tu mám hlinu? Fuck, ja neviem, jak mám ísť hore. Tam nejak sa... vyondujte. Nemám krumpač. Ania, Ja hej. No hoď nám krumpač, pošli ho po vode. To ja mám Pohodne. iba jeden, čakaj. Už sa poslal? Teraz. Nastane jasne. Však už to je zaplatané. A tu druhá je. Kde? Tu. Jak sa namení ten, co blestone. Tam je džura. Hoď to do toho iba. Ja neviem, kde? Tam jak sa je lava a proste je kobl generátor tam hoď. Tu presne. Á, tu.
už to má, poď. A už ťa mám, cice. Čo tu bude? Budov. Neviem, jak vyjdem. Teraz jak hore. No však to. Rob schody. A z čoho? Čakaj, ja mám tomu robiť schody. Nám hoď kameň. A pozor, nech nezapcháme hlavu. Hlavu. Au. Hoď mi kameň, ne, ja viem, jak zrobím schody. Hej, Sú iba Erik, policajti. pozeraj sa, iba sa pozeraj na mňa. Nič neber. A tak sa pozeraj, hej. To nebude stačiť na zahradu, ne? Ohoho. Však naši tu máte vodu, toto. Čo? Čo? To je jedno. Som tu trošku ťažil hlinu. Čarovný. Cikáp a furt som čarovný. Urobíme veľkú zahradu, kde budú ovce. Skáľ chceš mať ovce? Aj. Neviem, však oni sa na tom budú spávať, keď tam bude tráva, lenže trávu potrebujem z niekaďaľ pretiahnuť. Pretia. Pretiahnuť. Zatiahnuť. To keď dáš toto, vieš, to ten bonnet mail, keď to do toho dáš, tak to Ne, na to musí byť tráva. hoď mi jedno kameň, Ja nemám. ale ja... Zapchám to tam dole, aby nám nič neteklo, aby nám nezatekalo. A tu idem stavať tam dole. Tam dole. Tam dole. Presunieme tam všetky, urob jednu trúluhom my a tam presunieme sa za ničky a všetko, hej. Decko, začne. Ste mal seba hlinu? Ne, ale mal som u seba všetky sazedničky. Aj hlinu Ale ne. rýchlo máme mode. Hej, ešte si sa prečil. Hej? Hej, ja som zapal sneženia Milon, pardon. Radšej to vyložím. Necháme snežiť, ne? Dobre. Ježiš, ten bedrock, omg. Musí tu byť bedrock. Asi, hej. Výborne. Už sme v ryti, chlapci. Čo? Čo? Není lava. Čo? Není Ne? lava. Prečo? No prečo? Lebo do nej dal kocku, ne? Nedal som kocku. Že jak to bolo? Neviem, zhasla. Zasla. Tak prišla. Zasla. Presne tak. No jak to bolo, povedz. Povedz pravdu. Poď sa pozrieť. Ja radšej nejdem, lebo chytím nervy. Oh my god. Takom moc si spadol net. Homimu. Takže ľudia, pozastavíme to. Ako vidíte, spadol homimu net, takže musíme počkať, dokým sa mu to obnoví, lebo je balvan. Tak, čaute, sme späť. Takže sme to vyriešili, ten problém s obsidianom, som to rozbil z game mode. Tak, my sa s vami lúčime, lebo už natáčame dosť dlho. Takže sa Takže čus. Čus. Čus bus.